Milí bratia a sestry, dovoľte mi, aby som vás privítal v toto posledné nedeľné adventné popoludnie na vianočnej besiedke, kedy opäť vlastne svojím spôsobom chcú vám deti zvestovať a priniesť tú vianočnú zvesť. A ja by som vás chcel privítať tu v tomto našom spoločenstve slovami, ktoré sú napísané v prvom liste Jánovom, 4. kapitole, 10. verši, kde sa píše: V tom je láska, že nie my sme milovali Boha, ale že On miloval nás a poslal svojho Syna ako obeť zmierenia za naše hriechy. Toľko je slov písma svätého. Tento stručný a krátky verš si myslím, že veľmi výstižne, veľmi jednoducho hovorí o tej vianočnej zvesti. O tom, o čom sú skutočne Vianoce. O tej podstate a o jadre. Nie my sme milovali Boha, ale Boh miloval nás. Prednedávnom som čítal taký jeden príbeh, ako otec 4-ročného dieťaťa odcestoval vlastne služobne na 2 týždne do cudziny. A v prvý večer, keď musela ísť jeho dcéra spať a otec vlastne už nebol doma, tak našla na svojom vankúši taký drobný list. A keďže toto dieťa nevedelo ešte čítať, mamka jej ho prečítala. A na tomto liste bolo: Zlatko, mám ťa rád. So srdečným pozdravom, otec. A dievčatko teraz na to je všetko? Nie je u toho žiadna hračka, žiadna čokoláda. Sklamané dievčatko pokrčilo list a odhodilo ho. Matka dieťaťa bola tak trochu z toho samozrejme smutná, potom si však pomyslela, nerobia presne to isté aj ľudia, keď počujú radostné posolstvo Evanjelia. To je všetko. Kristus, ktorý leží v betlehemskej maštali, v jasličkách na slame. Kristus, ktorý visí na kríži, ktorý zomrel za ľudí. Čo vôbec z toho mám? To je všetko, čo mi Boh ponúka. Ďalší večer, keď mamka ukladala svoju dcéru do postele, dievčatko veľmi postrádalo opäť svojho otca. A mamka jej ukázala ten pokrčený list, ktorý vyrovnal. A teraz oči dieťaťa už zažiarili. A vtedy mamka svojej dcére povedala: Vidíš, ako ťa má otecko moc rád? Dievčatko si položilo list na vankúš a zaspalo. My ľudia musíme povedať, že častokrát jednáme presne takýmto spôsobom. Z nejakého dôvodu sa začneme pýtať po Bohu a preto si chceme i dnes prostredníctvom detí práve pripomenúť tú Božiu lásku. Možno sa niektorí budeme pýtať aj o tom Bohu. Pripomenúť si to, čo vlastne Pán Boh urobil pre nás, hriešnych ľudí. Túto lásku Boh položil do betlehemských jaslí. To naše srdce, ktoré bolo ešte včera možno odmietavé a sebecké, dnes je možno hladné po tom posolstve Evanjelia, po posolstve, že nie my sme milovali Boha ako prvý, ale že Boh predovšetkým miloval nás. A poslal svojho Syna ako obeť zmierenia za naše hriechy. Modlíme sa s deťmi. Prichádzame aj my k Tebe, drahý Pane, lej na nás svoje Božie požehnanie. Nauč nás žiť, Pane, podľa Tvojho slova, nech aj z nás započne chvíľa žitia nová. Nech sa vrúsa vďaka Tebe počet znáša, zadaj hodne lásky, ktorá nám prináša skladá dieťatko, dostajme do jasiel, aby bol Pán Ježiš náš kraj Spasiteľ. Len ku Tebe, Pane, aj my prichádzame, keď v svojich srdiečkách silnú tužbu máme. Prichádzame k Tebe, ku Tvojim jasličkám, privíď si nás k sebe a lásky udel nám. Toplienky iba slamu, iba jasle z dreva mal. Bola pri ňom nežná matka, Jozef pri nej veľmi stál. Ale z neba zneli hlasy, plné chvály, plné krásy, svetu sa narodil kráľ. Každej dobe stále platí to, čo anjel zvestoval. V tmavej noci svieti hviezda, ktorá hlása, div sa stal. Vianoce už budú. Kto nám zde zlo?
ten svoj král. Vietor vane, tmou šúmia krídla vrá, pomoc už čiernou stráne a kladie na ňu svoju dlaň. Len kdesi v diaľke za skalami sa myhli malé svetelka, pastier sa vracia s ovečkami, čaká ich maštala neveľká. Ako len silno vietor vane, ponáhľajme sa sestričky. Kožuštek mi už prefúkuje a premrzli mi nožičky. Čaká už nás kôpka sena, pred chodom žiara plameňa. Zohreje nás až do prieždenia, postielka naša slamená. A ja mám nôžky premrznuté, keby však vyšiel Boží syn, utiahnem sa až niekde v kúte a budem sa hriať s ním. Počuli ste, čo anjel hlásal, vraj máme zohnúť kolená, že sa dnes ľudstvu skloní spása, v maštálke biednej zrodina. Veď preto nás tak pastier ženie, ponáhľajme sa sestričky. Kto ho vie, aké prekvapenie skrývajú naše jasličky. Boh nehľadí na dom a šaty, prichádza vôkol všetkých vráv. Často nie miesta u bohatých, naučili sa zamykať. Ale my máme otvorené, u nás je miesto pre všetkých a dieťa práve narodené potrebuje náš teplý dých. Je svetlom, ktoré večne žiari, prísľubom jary po zime a čaká len, či mu svoje dary ochotní k nohám zložíme. Ach, ale veď práve to ma trápi. Nemám nič, iba svoje srdiečko a ešte trochu vody napiť. Som iba biednou ovečkou. Tak dosť, je to veľa, akorát tvoje srdce napojí, no ešte viac, ak tvoja viera milosrdenstvo nájde v pokoji. Ponáhľajme sa, sestry, rýchlo k nemu, nech aj nás hreje jeho plán, zvestujme nádej Betlehemu, zvestujme svetlo nočným tmám. Radosne zaznel brechot psíčka, ovečka išla za ovečkou, dieťatku zložiť ku jasličkám, poslušné, šťastné srdiečko. Maštálka malá, plná sena, je v nej však vzácny host, bude čakať až do prieždenia na tých, čo túžia vojsť. Pozrite sa dolu na zem, už sa to začína. Aj ľudia už zase behajú po obchodoch, nosia plné tašky jedál a plnia chladničky. Mamky pečú a sú nervózne.
Áno, ale oteckovia robia presne tak isto ako minulý rok. Nevedia čo skôr, či majú zájsť stromček alebo kafe. Samozrejme, že nemajú nakúpené ani všetky dáčiky. Kričia na deti a potom sa tešujú, že pár dní budú všetko iné. Vidím aj deti, tešia sa na Vianoce. Tak sa tešia na prázdniny, veď budú môcť dlho spať, najedia sa všelijakých dobor. V televízii pôjdu dobré programy, na štedrý večer dostanú darček. Ukážte, čo ukazujú ľudské hodiny? A spomínate si a pamätáte sa, že pred 2000 rokmi to bolo podobné? Aj vtedy sa veľa ľudí ponáhľalo a my sme sa dívali, čo sa tu na Zemi robí. A spomínate si na toho cisára, ktorý rozkázal, aby sa každý išiel podpísať do svojho rodného mesta. Všetci hostinsky mali problémy. Museli sa postarať o to, aby boli pripravené posteľ a jedlo pre hostí. Všade bolo veľa nervov. A predsa tam bolo niekoľko ľudí, ktorí mysleli aj na niečo iné. Veľmi dobre si ich pamätám. Zachariáš, Alžbeta, Mária, Jozef, pastieri, múdrci, Anna, Simeon. A viete čo? Už asi viem, prečo nás Pán Boh poslal na pole spievať za Betlehemom. Veď v meste z nás nebolo ani počuť. To tam bolo. Tí pastieri, ktorí sme sa zjavili, boli veľmi zaujímaví. Aj v noci boli zvyknutí východ. A keď sedeli pri ohníčku a strážili ovce, rozmýšľali o Mesiášovi, ktorého Pán Boh súdi poslal na zem. Zdá sa mi, že je veľmi málo ľudí, ktorí prijali Božieho Syna, ako keby sme spievali nadarmo. Sláva Bohu Otcu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. A prečo to nebolo márne? Veď si spomeňme, ako veľa miest sme už videli zapisovať do knihy života. Ešte ani jeden rok sa nestalo, že tu nepribudli nejaké mená. Od tých prvých vianočných rokov bolo 2008. Som veľmi šťastný, keď môžem byť pri tom. Akú veľkú radosť máme, keď do knihy života pribudne nejaké meno. Verím, že tieto Vianoce si ľudia nájdu svojho spasiteľa. A zasa budeme spievať. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Prichádza v tichosti, aj keď je hodný slávy. Prichádza do sveta, ktorý je chladný v tvári. Nikto ho nevíta a miesta pre ňo nie. On predsa miluje dnešný ľudský svet. Prichádza v pokore, nie v blízku nádhere. Brat, či ho nečuješ? Klope ti na dvere. Od srdca k srdcu chodí, na každé zaklope. Buď ho pozveš ďalej, alebo odkopneš. Prichádza v chudobe, aj keď je ho myslený. A z detí tohto sveta nechce žiadne stratiť. On sám bol najvyšší, rád sa stal dieťaťom. Za jasle vymenil nebeský svätý trón. Nik ťa viac neľúbil, viacej lásky nedal. Len on ťa miluje, večný ako treba. Čo môžeš ešte pýtať? Či ešte viacej chceš? Vernejšiu a krajšiu lásku nikde viac nenájdeš. Necháš ho vonku stáť, nevpustíš kráľa dnu, ja svetlo premáha tú strašnú vlčiu. Tak Bože, vojdi, vstúp a ja ti srdce dám. Tu máš chatronu, navždy v nej prebývaj. O spáse, o Pani smrti a o tom dianí, inak povedané o vykúpení. To je to tajomstvo, čo rozumne povedia. Iba ak viera za ruku nás chodí, hra bude viac než hrou, slova dôjdu k cieľu, vám budú k užitku a Bohu milovať. Hľa, všetko už začína a to prvé je tu. Jak čerpie každý, keď smrť vládne svet. Som kráľ. Mám zlatú korunu a preto mi patrí celá zem. Pretože som kráľ.
Som vojvodca. Mám pevný meč a patrí mi celá armáda. Pretože som vojvodca. Som múdry. Mám múdre knihy a tak mi patrí všetko poznám, pretože som múdry. Som boháč. Mám peniaze a tým mi patrí celá zem, pretože som boháč. Som básnik. Mám kvetinu a mne mi patrí všetká krása, pretože som básnik. Som šašo. Mám golničku blázna a z toho mi patrí všetok smiech, pretože som šašo. To som pani smrť a vy všetci patríte mne. Len ale mne. Chodím svetom, sem a tam a som všade doma. Každého si dobehnem, či je zdravý a istona. Každého si dobehnem, do hrobu ho spáčim. Len na chvíľu odchádzam, ale vždy sa vrátim. Cesta bolesť, otec hriech, sú o kúsok vpredu. Ja idem za nimi a ty sa do tmy vedú. Tak s nami jedna neúprosná pani, ktorej sa všetko úctivo kloní. Až na výnimku. A že tá bude, sľubuje nám buď istotu. Zdajte čest a slávu, ctí moci a právu, jedinej vládkyni ľudí. Uvoľnite cestu tej, ktorá ich včera i dnes u všetkých osudy riadí. Postup bol povážny vec. Si prvý, kto sa mi postavil do cesty. Kto si? Od trónu svetla prichádza. A mám ti zvestovať, že tvoje víťazstvo je na konci, že začína tvoj pád. Od trónu svetla prichádzam, do svetku bytý a hovorím ti, že blízko silnejší než si ty. On s robou život vyvedie a silu odbrojí ťa. Tak stane sa, až narodí sa Máriové dieťa. Tak stane sa, až narodí sa svetu, jak povedal Boh a ňalský kráľ. Tvoj skom bude nepriateľ. Čo aniel povedal, to sa ešte zmení. Nesmie sa všetko brať tak za horúce, jak sa dáva. Na detskom z jaslí bude čoskoro raz správa. Detstvo tretie tu a hviezda nad ním žary, anieli spievajú, keď spia už srdce lhári, ale nie smrť. Pozadí čaká tichá, dieťatko cíti to a do teplej krv zvyká. Pokoj tebe. Som Herodes, židovský kráľ, pán nad Jeruzalémom. A kto ste vy? Asterios, mudrc od východu. A skúmata je hviezdnych trám, mnoho rokov. Tie hviezdy chcú si s nami svoju reč rozprávať. Chcel by som poznať hviezdny spev, než príde ich pán. Tá jedna nás si povedala, že je to dotekný. Tú hviezdu, ktorá dáva súd, snáď je príde. Ak to bola moja šťastná hviezda, tak ju vítam každú noc. A kto si ty? Orbus. Mudrc z ríše Pali. Noc čo noc do nového dňa si čítam staré listy. Nechám tu mudrc vybádať, nechám otálené tajomstvá. Počujem ti. Tu, v tvojej zemi sa narodí kráľ. Na otázku, kde je dnes, povedz, tak vieš správnu odpoveď. Ja poznám iba jedného a ten má moje meno. Čo ty na to? Si veľký kráľ a krví dosť pre tvoju slávu tieku. Tu krv máš v očiach a nič viac, len krv a smutné teplo. Však ten, ktorého hľadáme a dnes súdime, má tvoje, bude mať oči dieťaťa. V nich nájde svoju hviezdu. To hravím ja, Sache, múdrc východný. Už starý a plný dní. Vyšli mudrci, cesta k Betlehemu sa uži. Sám zostal Herodes a sotva vo svojej koži. Buď zlá, im stopa stále viac. Zrazu Betlehemu sa hráza. Chce 10.4. povedať, smrť žije v ňom i v nás. Sám so svojím trónom, som sám, so strachom a nenávisťou. Kto je sám, môže len nenávidieť alebo sa báť. Je hrozné byť sám. Nemíš sa, som tu s tebou. Nepoznám ťa, dám ťa vyviesť a zbičovať vojakmi. Blázon, vojakov budeš skoro potrebovať, ale teraz potrebujem na teba. Kto si? Aby si im dal povel, svoj kráľovský povel, až potom ma budeš mať rád. Pred kým? Tá, ktorá hľadá u teba ochranu, pred dieťaťom. Vojaci vpred, nezomrie v Betleheme mnoho detí a medzi nimi malý, úplne malý kráľ. Netušili to, že dieťatko je na úteku púšťacov s Jozefom, Máriou a tým, čo neopúšťa. Nevedia pastieri, čo vyúšťa na dieťa. Čujú len plač a spovedejstvo kviatov. Moje chcete byť dobrú prácu, tie deti sú moje, medzi nimi on, víťazil som. Vieš, to ste?
sláva patrí tebe, Pane Ježišu. Som bojúca, ale všetká moc patrí tebe, Pane Ježišu. Som múdry, ale všetká múdrosť patrí tebe, Pane Ježišu. Som boháč, ale všetko bohatstvo patrí tebe, Pane Ježišu. Som básnik, ale všetká krása mojich veršov patrí len tebe, Pane Ježišu. Som šašo a všetky moje bláznovstvá patria tebe, Pane Ježišu. Stojte, patríte mne. Zase sa mieníš, patria tomu, ktorý ti nikdy nepatril. Ten, ktorý uložil v jasliach, prebudza mŕtvych do sna. Ty si až dosť skutočná, skutočnejšia, než si ty, je pieseň o nádeji. Chceš ju počuť? Pritom plač. To zvonia tebe, drahá. Sú tu tí, ktorí poznali dieťati svojho pána. Veď sa ešte uvidíme.